No, čítanie od svätého Jána Kronštátskeho. Strašne a nepredstaviteľne bola poškodená ľudská duša, ľudská prirodzenosť všetkými hriechmi. Takými, o ktorých hovoriť je hanba, bolesť a strašne. My, kňazi, duchovníci, vieme to najlepšie. Lepšie než ktokoľvek iný. Najmä tí z nás, ktorí svojou blízkosťou a duchovnou láskavosťou a súcitom, svojou horúcou vierou a úprimnosťou vzťahov k duchovným svojim deťom a veriacim, sme si zaslúžili ich dôveru a povedia nám o svojich bolestiach a pokleskoch. O ako bolia kvôli hriechom duše tieto jednoduché a úprimné duše hriešníkov a hriešnic a ako veľmi potrebujú súcit, radu, liečenie a Božie milosrdenstvo. Niet takej hriešnej škaredosti a mrzkosti, do ktorej by človek nepadol. Stáva sa, že niektorí ľudia padnú do telesných hriechov so všetkými svojimi príbuznými, so všetkými domácimi zvieratami. Ó Bože môj, čo sa to len deje? Do čoho padol človek? Aj učení a vzdelaní ľudia, aj bohatí padali a padajú niekedy ešte horšie do hriechov. Niekedy muži s mužmi. Dávni pohanskí králi mali vášeň ku pekným chlapcom a s nimi uspokojovali svoju telesnú vášeň. Toto niekedy robili aj vysoko postavené osoby. Preto svätý Andrej Krista radí urodivý kritizoval verejne a zjavne jedného veľmi významne postaveného človeka. Preto aj my dneska, keď sa dozvieme o takýchto veciach, bratia a sestry, modlíme sa a plačme nad tým všetkým, čo sa deje. A prelievajme slzy srdečnej skrušenosti. No, takže toľko, v akom stave je svet dneska, nielen za čas svätého Jana Kronštátskeho, ale aj v dnešnej dobe. No, teraz o dnešných svätých. Dneska je pamiatka svätých troch mučeníkov, ktorí sa volali Manuil, Sável a Izmail. Boli bratia, boli synmi jedného vyššie postaveného perského úradníka. Ich otec bol pohan, ale ich matka bola kresťanka. Vychovala ich v silnej, pevnej kresťanskej viere a keď vyrástli, nastúpili do vojenskej služby. V tej vojenskej službe sa dostali do funkcie poslov kráľa perského, ktorý sa volal Alamundau. A tento kráľ Alamundau perský ich poslal do Byzancie uzavrieť mier.
ako poslov, ako vyslancov. Ale nešťastie bolo v tom, že vtedy vo východorímskej ríši, byzantskej ríši, zavládol na istý krátky čas naspäť pohan. Potom, čo byzantská ríša východorímska sa pridala ku kresťanstvu pravoslavnému, keď nastúpil jeden kráľ, ktorý sa volal Julian Odstupník alebo zradca, vzburič a neviem, ako by sme to preložili ešte, tak sa pokúsil ten Julian Apostata po grécky, ako odstupník, sa pokúsil vrátiť celú rímsku ríšu do pohanstva naspäť, odmietnúť kresťanstvo a vrátiť všetko do pohanstva. Bol to v 4. storočí. No a práve v tomto období poslali tých troch vojakov k byzantskému cisárovi Julianovi uzavrieť mier s Perziou. Julian Apostata ako pohan ich najprv prijal s cťou podľa všetkých diplomatických pravidiel, ale potom usporiadal takú naboženskú oslavu, kde sa mali všetci pokloniť modlám. No a títo traja, Manuel, Savel a Izmael, odmietli, pretože boli vychovaní v skutočne kresťanskej viere a aj tak aj žili. Nielen hovorili, že sú kresťania, ale tak aj robili. No a samozrejme, modlám sa pokloniť nemohli. Vtedy sa ukázalo, že, lebo niekedy radi pohania, aj dnešní pohania neveriaci kritizujú kresťanov, že boli tvrdí niekedy v histórii, ale tu sa na tomto príbehu ukazuje, že častokrát kresťania boli tvrdí preto, lebo pohania boli krutí. A tak sa stalo aj v tejto chvíli, a keď Julian, ten odstupník, ten pohan, zistil, že sa nechcú pokloniť modlám, porušil zákon o diplomácii, dal ich uväzniť, hoci oni nič neurobili, a povedal, že keď oni neuznajú rímskych bohov, on neuzná mier, neuzavrie mier. A vtedy oni povedali veľmi zaujímavú vetu, že sú poslaní s úradnou záležitosťou a nie usudzovať o bohoch. Oni ho varovali, že prišli v politickej veci, v vojenskej veci a nech dá na pokoj teraz náboženské záležitosti, nejaké tam modly a podobné veci a nech rokujú o miery. Vtedy Julian opäť porušil zákon a dal ich mučiť. Mučenie máme zobrazené na druhej ikone tých istých mučeníkov. A mučenie dopadlo tak, že najprv ich zavesili na drevo, priklincovali im ruky a nohy, potom im zabili klince do hlavy. Tu máme klinec do hlavy. Potom im zapichli ostré špice za nechty, na rukách aj na nohách. Oni to všetko znašali s modlitbou a nakoniec im odsekli hlavy. Čiže tak boli proste zabití surovo bez milosti. Takto dopadli takí vlastne kresťanskí poslovia, ktorí mali uzavrieť mier. Čiže Julian Apostata, keď sa pokúšal vrátiť Byzanciu k vlastne už kresťanskú ríšu, ku pohanstvu, to vôbec nebolo nejaké intelektuálne, jemné nejaké pôsobenie na ľudí, že poďme sa vrátiť k pohanstvu, ale bola to najtvrdšia krutosť. Akým spôsobom sa chcel vrátiť ku pohanstvu. Po tomto masákri, ktorý urobil Julian Apostata na týchto troch mučeníkoch, dal príkaz, že majú byť spálení. A vtedy sa udialo to, čo vlastne potvrdzuje to, že paliť nikoho netreba. A to, že keďže išlo o obzvlášť významných ľudí v cirkvi, Boh dopustil zemetrasenie. V tej oblasti proste prišlo zemetrasenie, vďaka ktorému ku spaleniu nedošlo a kresťania mohli týchto troch poslov mučeníkov normálne pochovať. Keď ich pochovali, z ich rakiev
začala vychádzať príjemná vôňa. Bolo to v roku 362. Po tomto skutku, ktorý sa udial, perský kráľ Alamundav, on bol tiež pohán z okolností, keď sa dozvedel, čo dal urobiť Julian Apostata poslom, urobil vojenskú výpravu, napadol Byzanciu, vyhral a Juliana zabil. Tak dopadol vlastne ten Julian Apostata, ten byzantský cisár, ktorý sa pokúsil o návrat k pohanstvu. Cisár potom po Julianovi, už normálny kresťanský, Feodosi Veľký, dal postaviť na ich počesť dokonca kresťanský chrám, bol postavený, a patriarcha German napísal ich životopis a krátku oslavnú modlitbu. Takže tak vznikla ich pamiatka. Takým spôsobom sa nám zachovalo ich žitie, životopis a tiež aj krátka bohoslužba. No. Teraz príbeh pre deti a pokračovanie. Minule sme skončili pri tom, ako konečne sa Evdokia dočkala Páschy. Začali všetci veľmi pekne a radosne slúžiť bohoslužby, modliť sa, aj ranekovať, ľubo, aj sa tešiť všelijakým spôsobom. A keď prišli z bohoslužby, sa najedli. Kto si pamätá, ako sa volala tá ryba? Jeseter, dobre. Dobre. Nie, Jeseter malý, myslím, sa volal. Ryba, hej. No a potom ju ocko odniesol do postele. Ona ani nepočula, ako ju otec uložil do postele a prikryl prikryvkou. Ráno, keď sa zobudila, sa dozvieme teraz o takej zvláštnej tradícii alebo zvyku o ruskom. Ráno, keď sa zobudila, to vyzerá, že to bol pondelok paschálny. Prebudilo ju nielen slnko, ktoré vošlo do izby ako lúče slnečné, ale aj krik detí, ktoré sa hrali na dvore. Keď vykúkla vonku, uvidela tam Myťka, ktorý stal a kričal na Evdokiu. Poď rýchlo na kopec, budeme kotúľať vajíčka. Evdokia rýchlo sa obula, dala si šatku na hlavu, sviatočnú, krásnu. Návrh si obliekla duše greji. Neviete, čo to je niekto? Duše greji. A čo, asi taký plaštík taký, alebo vestičku nejakú. Zobrala do vreciek maľované vajíčka a utekala za Myťkom. Neveľký kopček na kraji mestečka Meščovska už bol pokrytý jemnou zelenou travičkou. Takou mekučkou ako koberec. Dievčatá, ktoré vyšli vonku podľa svojich zvykov, boli veľmi pekne oblečené. V pestrých a svetlých farbách. Sú zapletenými verkočmi a s zvonivými hlasmi. Keď ocko dovolí, rozmýšľala Eudokia, v paschálnom týždni pôjdem aj na dievčenský sprievod pozrieť sa, ako spievajú piesne, popočúvať pesničky. Eudokia, poď rýchlejšie, kričal z kopca Proňka. V čiapke. Asi ten hore na vrchu.
Deti vyšli hore ku proňkovi, položili do radu svoje vajíčka a naraz ich rozkotuľali dole kopcom. Pozrite, moje bude najtvrdšie, najsilnejšie. A všetky porozbíja, kričal Miťko. A smial sa pritom. A naozaj, aj Eudokíne vajíčko sa rozbilo, aj Simine vajíčko sa rozbilo, aj Proňkinové vajíčko sa rozbilo. A ja mám tiež silné vajíčko, začal kričať Igorko. Pozri, ako sa bude kotuľať. Kotuľalo sa, kotuľalo, všetky vajíčka sa obíjali jeden o druhé, jedno o druhé. Igorko sa rozbehol tiež dolu kopcom, pozbieral rozbité vajíčka pod pazuchu a začal sa vysmievať. Sima sa rozplakala od urážky a Eudokia sa len zasmiala a povedala, ale veď sa len bavíme, veď je to len hra, netreba sa urážať, radujme sa, lebo je pascha. Dlho kotuľali deti dole kopcom vajíčka. Nieraz aj Eudokíne, aj Simine ozdobené vajíčka vyhrali. A deti sa nasmiali do syta. Takže taký malý zvyk, nech sa páči. Ja si spomínam ako dieťa taký rok 65 až 68, takže keď bola pascha nedelná, ale to dňa skončila. Áno. A tu na Prisvidníku Šimnicov sa sme išli na lúku, deti s vajíčkami, ale nepúšali sme ich do kopcov, ale sme ich vyhazovali do výšky. Aha. To bolo tak, v marci už bola tráva, a to dneska sa čudujem, že za ktoré vajíčka aj 7-krát spadla sa nerozumie. A Gréci majú taký zvyk, že každý drží vajíčko v ruke, a tak si buchnú, každý so svojím vajíčkom, tak si buchnú seba a ten vyhrá, komu sa nerozbije. Vajco o vajco? Vajco o vajco, hej. Ale to je zaujímavé, že už ich deserty a s vajcami furt nejakú hru. Mama sa tiež bujala toľko. A tak, že ktoré najďalej sa dobujalo, či jakej. Aha. A v Klenovej? Ja to nie presne, Matúška tu asi nie je, ona by vedela lepšie. Tu si. V Klenovej majú zvyk na Paschu bežať s košikami dole kopcom od cerkvy a kto vyhrá, kto prvý kde dobehne? Domov. Hej. Najšikovnejší celý rok. Áno, najšikovnejší presne. Aj na zavad. Ale ja som bola najšikovnejší, ale to pre cerkvi. Hej. A jak znali, že kto perší domov dobyhnul? Oni si dali znatý. Aha. To na ulice, to sa také svetlo, nie? Hej. Ale to bol ešte, že za tmy, hej, vlastne. Hej. Po liturgii s paskami a znáte tam do teraz Mijacka, čo je? A tam boli schody, čo sú do hory, tam nebuli, boli boli takí kameny a ženy vtíkali. A s ním, že se púč spotila a páska, bo to taký veľký kolec sa pekli tam dolo, cílim celom páska šla. To aj v Klenovej, nie si hovorila, že kedy popadajú potom to tí ľudia, keď utekajú. No tak nie, nosili vzajda, nie? Ani na košuku, ani vzajda, hey. Na komu sa... Do portka. No proste roztorla, nesviazalo. A nesmie nič vypadnú z košita. Čo? A nič nemôže vypadnú z košita, ale najlepšie je, keď všetci utekajú a tu klobasa. Tu ja my ideme dole. Ja posledná, bo ja nevládzem, to ja len budem vyberať. Ale aj tak pozeraj. A tu dobia som pre chudobných bol. Bolo, nie? Že si pozbierali. No, však ostali už, ale to by si stalo za to, išli do pozbierali, hej, zapísali, išli, máme sa pozbierali. Ona nám o tom rozprávala. To môj otec je zase on dávša, tam, kde ma on dala prameň. A tam mali tiež taký zvyk, že srkni z Paskočí, čo je domov, tam je Bukerov a Kuličná blízko na počí strany, hej. A tam bola také, že kto skôr príde dom prší, takže to tomu sa podarí v prvom pozbrať úlohu. Hej, no to daj Bože. S vírou, hej, to robili. No, Boris? Ja som prišiel pred dvere po lasu.
na znak, že už je doma, hej? Dobre. Áno. Sme prišli celkom kultúra, národnosti, tým pojmeniam, Rusin, Rusnak. No hovorím, tak to je neoficiálne, ale všetky volajú Rusnak a Rusin. A teraz si dohovoriame, a potom hovorím, no tá Rusin. Keby sme Slovania držali všetci po kope, toho svete, no nikto s nami rady nedá. A preto nie je to žiaduce tak deliť náboženský, politický a tak. Áno, ďalších kolónií, no hovorím, a prečo Unia, no alebo to bolo, čo sa týka ako tu nás, lebo to bola Rakúsko-Husková monarchia a teraz našeho rozčulie, že dedičstvo otcov zachovali na pani a toto, že ja to je, jasné. Som rád, že tak hovoríte, ako hovoríte. Ja povedal, no viete čo, ja som určite nevypísal. A objektívne to hovoríte. Hej, rozumie tomu. Dobre, no poďme, no. Ja tiež je dlhšie opasky, tiež som dal, že na to, že sa posilo pred paskou písne na kolene a jeden už bol taký strašne hodný a takže nad ránom všetko zbudil a tak povedal, že cituje, že vstávajte ľudia pasku rozrišatý, lebo nebude dňa, nič bude panovať. Že bude furt noče. Dobrý, no poďme, dokončíme ešte žalm. Pani Slavka, začnite. Hore, prilpe. Na prilpe duša moja, po tebi, meneže, prijať, Dobre, prilpe duša moja po tebi, meneže prija desnica tvoja. Čo je to desnica? Pravica. Pravica. Čo to znamená prilpe? Prilnie. Nie. Prilnie. Nie. Robíte chybu ako vždy. Nie. Tužila. Tá. Nezabúdajte, lebo nepochopíte ani evanjelium, ani nič, keď nezapamätáte si, že keď je na konci E, A, samohlásky, to je minulý čas. Prilnula duša moja po tebi. Blážen muž i žene ide na sovine čestivých. Niektorý ide, ktorý išiel. Hej, to vždycky je, keď je minulý čas, keď je vlastne E, A, I a podobne na konci, to je minulý čas. Čiže prilnula duša moja k tebe, Bože, hej, to je žalm, ktorý je hovorený Bohu, meneže prija desnica tvoja. Čo to znamená? Mene, čo myslíte? Meneže prija desnica tvoja. Prijala, hej, lebo celá veta je v minulom čase, takže prijala mňa a mňa prijala tvoja desnica. Čo to znamená, že ma prijala tvoja pravica? Keď človek hovorí Bohu, prijala ma tvoja pravica. Tak, zobral ma pod svoju ochranu ruku, hej, by mi sme dneska povedali. Dobre, Maria, pokračuj ďalej. Dobre, stačí. Ty, to bude kto? Tito. Ktorý, hej, ty, že vsuje i skáša dušu moju. Čo to znamená vsuje? Nie. Marne. Nie, marne, dobre. Sujeta je marnosť a vsuje znamená marne. Hej. Čiže Tito marne iskáša dušu moju. Čo to je iskati? Hľadať. A iskáša? Hľadali, výborne. Hej, zase máme ačko na konci. Tito marne hľadali moju dušu. Čo to znamená, že nejakí ľudia hľadali moju dušu? Chceli ho zabiť. Hej, lebo duša je, znamená život. To znamená, keď niekto hľada niečí život, to znamená, že ho chce zabiť. Hej, ide po jeho živote. Hej, ide po jeho krku, by sme dneska povedali. Čiže títo marne išli po mojom krku, hej, hľadali moju dušu, chceli ma pripraviť o život. Tí, ktorí, hej, vlastne marne hľadali moju dušu, vnidut v preispodňaja zemli. Vnidut? Vojdu. Vojdu v preispodňaja zemli.
do útrob zeme, aj do najspodnejších častí zeme. To je symbolicky vyjadrené, v hlbokých častiach zeme sa nenachádza nič, ale má sa tu na mysli obrazne povedané peklo. Hej, čiže tí, ktorí marne chceli siahnuť na môj život, budú v pekle. Hej, inými slovami, hej, vojdu do najhlbších útrob zeme, to znamená, sa dostanú do pekla. No, teraz ďalej, pani Olga. Vybrať sa v ruky ohľadia časti lisovom budúť. Dobre, predaďacia v ruky oružia časti lisovom budúť. No, čo je to oružie? Zbráne. Dobre, zbráň v ruky oružia. Predaďacia. Čo to znamená predaďacia? Alebo ešte ináč? Odovzdajú sa, v poriadku, ale trošku iným spôsobom povedané to isté. Budú odovzdaní. Hej. Budú vydaní. Hej. Budú odovzdaní, budú vydaní. V ruky oružia, to znamená? Do moci zbraní. Hej, takto Slováci prekladajú. Hej, do proste... budú vydaní na potrestanie zbraňou, hej, alebo nejak tak znamená. Áno, áno. Dobre, a teraz časti lisovom budú. Čo je to lis? No, liška, alebo ešte, neviem, v slovenskej Biblii sa spomína šakal. To je také, ako keby v iných krajinách naša liška, hej, povedzme, hej, taká požierač mŕtvol by som to nazval, hej, ako šakali požierajú mŕtvoly kde si, neviem kde, a u nás líšky. No, takže časti lisovom budú znamená čo? Tí nepriatelia, ktorí marne číhali na môj život a chceli a boli nakoniec vydaní zbraniam, časti lisovom budú šakali zožerú. Stanú sa potravou pre líšky, pre šakali, alebo udelom, hej, udel je čas, ako osud, ich čaká osud, že ich požerú zvieratá, no, tak by sme mohli povedať. Ako? Ja som rozumel, že časti ruka, noha, ale to bude asi to, že... Hej, udel, hej, časť je udel. Čiže stanú sa udelom líšok, stanú sa udelom zvierat, no, ich zvyšky. Dobre, a ešte nakoniec poslednú vetu, Evka, čítaj. Dobre. Car že voz veselícia obozy. To znamená, že car je kráľ, hej, ktorý zvíťazí, ktorého nepriatelia budú vydaní zvieratám. Voz veselícia obozy znamená poteší sa, poraduje sa v Bohu, hej, Boh ho zachránil, tak on sa s Bohom poteší. Pochvalícia vsia klenícia im. Čo znamená kľatisia. Čo znamená kľatisia? Prísaha. Áno. Čiže pochvalícia vsiaklenísia im. Skúste to preložiť. Hej, hej. Je to kodala slovenčina, ja hovorím. Je to starý zákon. V novom zákone je zakázané akékoľvek prisahanie, ale teraz v starom zákone ešte boli dovolené prisahy. Čiže skúste to nejako preložiť. Car sa poteší v Bohu a bude pochválený, pomôžem vám, každý, kto, vsiak, hej, každý, kto, bude pochválený, každý, kto čo robí. Prisaha na Boha. Hej, vtedy to bolo ešte dovolené. Dneska už prisahať na Boha sa nesmie, ale vtedy ľudia také, boli vyzvaní k tomu, aby také dobré prisahy dávali Bohu. Hej, dneska už sa to nemá robiť. No, prosím. Preto sa nemá prisahať, lebo nevieme, či sa dožijeme zajtrajška, či budeme môcť splniť svoje prísahy. A každý, kto prisáha, musí splniť pozor. A keď to nedokáže, potom je za to braná zodpovednosť. Takže radšej Kristus hovoril, neprisahajte na nič. Nemôžete vedieť, či sa dožijete zajtrajška. No a nakoniec ešte, prečtajte. Museli prisáhať, keď som diplom brala, musela prisáhať.
Sľubujem, tam je sľubujem. Ale to už to dá nejaký omyl nastal. Už je zmenené. Hej. Som sa čudovala, ale akože prečo prisahám? Áno, hej, hej, sľubujem. Sľubujem to, ako áno, sme vedem. Hej, hej. My sme robili tam po latinské, to on bylo expulzio. Áno, áno. Nemajú presne, čo to. Hej. Dobre, no posledná veta, čtejte. Jako zahradí časia ústa hlahojúštych nepravedná. Dobre. Jako znamená? Lebo. Zahradí časia ústa? Nie. Áno, boli zatvorené, hej, minulý čas zase, len v tom si chybu zrobili. Zahradíša sa, boli zatvorené ústa hlaholiuštich nepravednája. Ktorí hovorili nepravosti, hej. Pravedný je spravodlivý a nepravda je nepravosť. Cirkevnoslovanské slovo nepravda znamená nepravosť, pretože pravda je spravodlivosť. Pravda by bola istina. Hej, čiže nehlaholuští istinu by bolo, hej, čiže nehovoria pravdu. Ale tu je, keď hlaholuští nepravedné, to znamená hovorili nepravosti. Takže boli zatvorené ústa všetkých, ktorí hovorili nepravosti. Dobre, na dneska všetko. Dostojno jest Jakovo istinu, blaži ti ťa Bohorodicu, prísno blaženuju i preneporočnuju i mater Boha našeho. Šuju Heruvim i slavnišuju besravnenia Serafim, bez islinia Boha slova ročuju, sušuju Bohorodicu ťa. Čajem slava Otcu i Synu i Sviatomu Duchu i neni i prísno. Kivikov, amiň, Hospody pomiluj, Hospody pomiluj, Hospody pomiluj. Molitvami sviatých otec našich, Hospody Isuse Hriste, Bože náš, pomiluj nás. Na slavu Božu.